Takže zdravím vás, priatelia. Takáto vec sa stala medzi časom. Neviem, či vás to bude zaujímať, alebo nebude zaujímať, ale povedal som si, že keď ma už sledujete, že vás s touto informáciou oboznámim. Ešte nedávno som hovoril, že vlastne robím v Kobelku predajcu pasových bagrov Kobelko v firme Kobex. No ale minulý týždeň v piatok mi mailom dali výpoveď bez udania dôvodu, ale povieme si rovno, že ten dôvod ja asi viem. Nepodarilo sa mi predať nič a tento svet predaja je podľa mňa krutý, takže neboli za pár mesiacov žiadne výsledky. O tom sme sa aj bavili, že keď nebudú výsledky, tak to bude zlé. A žiaľ Bohu, výsledky neboli, takže so mnou rozviazali pracovný pomer. Ale za príležitosť im aj tak ďakujem. Toto je moja posledná cesta. Momentálne idem vrátiť auto do Banskej Bystrici. Som na Donovaloch, idem cez Donovaly posledný krát a z jednej strany to berem pozitívne, lebo sa môžem na 110% venovať kombajnu a veciam okolo poľnohospodárstva, ako sa hovorí. Takže z tejto strany to berem pozitívne. No a z tej druhej strany, že som nič nepredal, to berem negatívne, žiaľ Bohu, no ale viem, že teraz cez žatvu by som tomu aj tak veľa času tiež nemohol venovať, lebo by som sa musel venovať na 100% kombajnu. Aj keď takto sme boli nastavení, že cez žatvu môžem kombajnovať, takto mi vyšli v ústrety, takže za to som vďačný, no ale zjavne tam došlo k nejakému vo vedeniu k nejakej dohode, že ďalej pokračovať nebudem, takže o toto som prišiel, žiaľ Bohu, no ale život ide ďalej. Kúpil som si konečne notebook a môžem konečne strihať videá, čo budem natáčať. Prvé, čo ste videli, asi nebolo nič moc, ale to bolo prvé, takže prvé, čo sa týka, akože sme robili ten náboj na 162, to som strihal v noci a to bolo podľa mňa fiasko, no ale pridal som to. Budem sa snažiť už len a len lepšie, ale jednu vec som si uvedomil, že keď robím videá a chcem, aby kvalita išla vyššie a hore, tak sa musím vyhrať a musím rozmýšľať nad tým, jak to video začne, ako bude prebiehať a ako bude končiť. Nemôžem tam len tak fľusnúť to video, jak mi príde, hej. Takže uvidíme, ako to mi ďalej pôjde. Originál som teraz na Donovaloch. Uvidíme, ako mi to teraz pôjde a teším sa, že sledujete. Teším sa, že lajkujete. Teším sa, proste sa teším. Blížime sa k 100 000 celkovým pozretiam za mesiac a pol, čo ma neskutočne teší a neskutočne si to vážim, takže budem pre vás natáčať ďalej. Teraz sa bude chystať kombajn, takže bude materiálu, bude, takže sa máte na čo tešiť, priatelia. Takže zatiaľ čaute.